Zvýšenie platov zamestnancov školstva najmenej o 10%, zmeniť systém odmeňovania pedagogických aj nepedagogických pracovníkov, zastaviť chaotický systém fungovania školstva. To sú len základné z viacerých požiadaviek učiteľov na Slovensku, o ktoré sa 13. septembra rozhodli bojovať štrajkom. Zrejme najväčší štrajk učiteľov v histórii Slovenska podporili aj všetky základné a materské školy vo Vranove nad Topľou. Do štrajku sa zapojilo aj Centrum voľného času a takisto stredné školy vo Vranove, okrem strednej odbornej školy Drevárskej, a to z dôvodu konania praktickej maturitnej skúšky. Počas štrajku boli na školách iba členovia štrajkových výborov. Na základnej škole Juh sa do štrajku zapojili všetci zamestnanci školy. To znamená, že zapojilo sa 37 pedagogických zamestnancov a 9 nepedagogických zamestnancov školy. Na základnej škole Sídlisko 2 vo Vranove nad Topľou sa štrajku zúčastnilo zo 64 zamestnancov 58. Z tých 6 nezúčastnených boli 2 pedagogickí pracovníci a 4 boli nepedagogickí zamestnanci. Pedagogickí pracovníci, ktorí sa nezúčastnili štrajku, sú v práci. Tí mali pridelenú prácu pánom riaditeľom a nepedagogickí pracovníci sú takisto tu a robia si svoju činnosť. Žiaci štrajkujúcich vranovských škôl dostali riaditeľské voľno, o ktorom boli rodičia oboznámení, aby si stihli zabezpečiť starostlivosť o svoje deti. Rodičia boli informovaní písomným zápisom, kde mali podpísať súhlas, že dieťa zostane doma. Zo strany rodičov sme nepočuli zatiaľ žiadne negatívne reakcie, takže dúfame, že nás podporia v tomto úsilí a pochopia. S týmto som nemala problém, lebo som nezamestnaná, ale fandím učiteľom, pretože si myslím, že je to dôležité a majú právo svoje sa postaviť na svoju stranu a hájiť svoje záujmy aj záujmy našich detí. Ja podporujem. Prečo by nie? Lebo učiteľia sú učiteľia, čo by mali, jak sa hovorí, trošku mať viacej. Týmto jednodňovým štrajkom chceme vyjadriť protest proti predloženému návrhu rozpočtu na rok 2013 až 2015 v rezorte školstva a hlavne zmeniť systém odmeňovania zamestnancov školstva, jak pedagogických, tak nepedagogických, aby sa platy upravili aspoň na úroveň priemerného platu v národnom hospodárstve. Pedagogickí zamestnanci, ale hlavne nepedagogickí zamestnanci, ktorí v podstate prvýkrát sú zaradení do zvyšovania mzdy, očakávame, že naozaj na ministerstve a aj na vláde si uvedomia, že učitelia, ktorí ich vlastne vychovali a naučili čítať, písať, počítať, si zaslúžia nielen vyššie mzdy, ale aj, myslím si, ten sociálny status o mnoho vyšší. Ak si zoberieme postavenie učiteľov v iných okolitých krajinách, sú podstatne na vyššej úrovni. Hlavne ide o to, že požiadavky, ktoré sú kladené na pedagógov, ako je celoživotné vzdelávanie, respektíve požiadavka vysokoškolského vzdelania, nezodpoveda tomu potom ich ohodnocovanie v rámci spoločnosti. Po zasadnutí vlády sa dozvieme, či malo to zmysel za niečo sa postaviť, za niečo bojovať, ale ľudia vravia, že štrajkujeme kvôli platom. Nejde nám len o platy, ide o to, aby videli, že sa vieme zjednotiť a bojovať spoločne za dobrú vec.